Tykať alebo vykať partnerovým rodičom. Sú 3 typy, nič viac, nič menej. Buď si ten typ človeka, ktorý automaticky pri spoznaní týka, alebo si človek, ktorý čaká na ten návrh týkania a vtedy vlastne týkáš, alebo si tretí, posledný typ, kde spadám aj ja a jednoducho stále vykáš. Ja, aj keď mi navrhne týkanie jeden z rodičov, čož ja nečakám, tak stále budem vykať, či je to ročný vzťah, či je to 3, 10 a viac. Samozrejme, nikdy, pretože jednak je to staršia osoba a hlavne chcem, aby tam bol nejaký vzájomný rešpekt. Takže áno, ty si ako na tom. Videla som aj, počula som argumenty, že keď si týkáš s rodičmi partnera, tak jednoducho máš lepší vzťah, taký úprimnejší. Dovolím si povedať, že ja nesúhlasím, lebo ty si aj ten dobrý vzťah vieš vybudovať na základe vykania. Ja som toho názoru, že ja stále vykať. Takže nie, nikdy týkať.